Zlatými oplatkami opávia. Zobeš mu z ruky. Tlak miliónov na Wall Street nemáme len rekordy, ale aj charaktery. Michael Douglas a Charlie Sheen vo filme Olivera Stonea V útorok. Peťo miluje kúpanie. Má po kúpaní takú krásnu pokožku, ale na konci dňa nebývala jeho pokožka vždy taká jemná a svieža. Tieto nové Pampers sú senzačné. Nové Pampers majú na vnútornom povrchu prúžky krému s prírodnými výťažkami aloe vera, ktorý pomáha chrániť pokožku pred podráždením. Rovnako ako všetky Pampers, aj tieto tak skvelo absorbujú. Teraz i na konci dňa je Peťo taký čistý a voňavý. Pampers. Krémová ochrana pre zdravý zadoček. Osvoj si aj ty zvieratko Kamagoči. Zavolaj rýchlo na 0975 700 500. Relax. Pozor, táto super PlayStation môže byť okamžite tvoja jediným telefonátom na 0975 700 600. Volaj hneď. Stalo sa niečo? Áno. Prvý muzikál a v tomto tuhom kostýme sa nedá tancovať. Neboj sa, budeme kučky. A to vďaka novému Azuritu Satén. Ten ti dá viac než len obyčajnú mäkkosť. Nech si oblečieš čokoľvek. Všetko splynie s každým pohybom tvojho tela ako najjemnejší satén. Skutočne ako satén. Nechajte sa uniesť tým jedinečným splývavým dotykom saténu, ktorý vám dá pocit luxusu a uvoľnenia. Ďakujem, Azuritko. Bola si úžasná. Nový Azurit Satén. Viac než len mäkkosť. Všetko, čo chcete vedieť o tajomstvách, víťazstvách a prehrách v pevnosti Boyard. Na vaše otázky dokáže odpovedať kniha, na ktorú už čakáte. Pevnosť Boyard. Hľadajte vo vašom knihkupectve alebo médiaklube. Získaj túto jedinečnú väžu, videorekorder, farebný televízor a niekoľko Walkmanov ako prémiu na čísle 0975 700 300. Volaj teraz a vyhraj s Eurokompom. Huba a buba na divokom západe. Čo sa robí? Ruky hore, prepadnutie. Ubránime sa. 2 proti 6. Ale s nami je huba buba. Ó. Supermeká žuvačka s ovocnou chuťou. Robí obrovské bubliny, ktoré sa nelepia. Dostali sme ich! Sú zalepení! Žuvačky huba buba. Obrovské bubliny, ktoré sa nelepia. Skúsili ste niekedy vymaľovať vlastný byt? No, po celom byte samé fľaky od farby. A ako neuveriteľne ste sa pritom zašpinili. Ideálnym riešením je Facial Painter, francúzsky pomocník pri maľovaní, ktorý tam používajú všetci maliari. Pozrite, koľko energie potrebujete, aby ste so štedkou natreli všetky nerovnosti povrchu. Facial Painter tak dokonale kopíruje povrch, že všetko zatriete jediným ťahom. Váš pomocník má v porovnaní s tenkým štedcom väčšiu plochu, preto sa s ním pracuje oveľa rýchlejšie. Tisícky kratučkých mohérových vlákien roznášajú farbu rovnomernejšie a presnejšie. Až dodnes ste na natieranie plafónu potrebovali rebrík. Stačilo. Facial Painter má násadu, pomocou ktorej dočiahnete na plafón zo zeme. Dokonca nemusíte ani zakrývať nábytok, pretože z Facial Paintera nevytečie ani kvapôčka. Spomínate si na trápenie s natieraním drevených obkladov? Ó, zasa kvapka. Facial Painter vás baví všetkých problémov. Nasaje len toľko farby, koľko potrebujete. Valček na nabranie farby sa krúti v korítku. Aha, pozrite sa. Plocha nasaje len potrebné množstvo farby. Napríklad na jediné nabratie natriete až takýto kus dverí, pretože mohérové vlákna farbu udržia a nenechávajú za sebou šmuhy. S Facial Painterom jednoducho natriete aj sokel, zvýšený okraj dbá na to, aby ste si nezašpinili aj stenu. Praktický, jednoduchý, rýchly a taký šikovný, že si neumažete stenu ani cenné čisté plochy. Neuveriteľné. Potrebujete pretrieť okenný rám? Dodnes by ste museli sklo chrániť lepiacou páskou. Pozrite, o čo jednoduchšie to je s Facial Painterom. Natieranie radiátorov? Hračka. Natieranie trúbok zo všetkých strán? To nič nie je. A čistenie tohto pomocníka nie je o nič zložitejšie. Objednajte si Facial Painter, ktorý ponúka všetko, čo potrebujete na maľovanie. Veľké a malé korítko, valček na farbu, 3 pracovné plochy rôznej veľkosti, nástavec na rúčku. Zavolajte nám hneď na telefónne číslo 07 55 56 70 70 a okamžite vám pošleme Facial Painter len za 1111 korún. Stáva sa to aj vám? Pokazené potraviny už po niekoľkých dňoch. Uvedomujete si, koľko potravín a tým aj peňazí vyhodíte? A ten neporiadok. S tým je však koniec.
Vyriešia to nové univerzálne vzduchotesné vrchnáky VacuFresh. V jednej sade sú až 4 s rozličnými rozmermi a k tomu ešte odsávač vzduchu. Neuveriteľné a jednoduché. Vzduchotesný vrchnák môžete umiestniť na akúkoľvek nádobu s rovným okrajom. Pomocou príručného odsávača odsajete vzduch a nádoba je vzduchotesne uzavretá. Prečo sú vrchnáky univerzálne? Lebo na vnútornej strane majú gumové tesnenie, vďaka ktorému jeden a ten istý vrchnák prilieha rovnako na rajnicu ako na šalátovú misu na hrniec i na mnohé iné nádoby. Len sa pozrite, čo poviete na ten poriadok v chladničke? Rozdiel je očividný. Aj keď sa akokoľvek usilujeme vzduchotesne uzavrieť obyčajné nádoby či mikroténové vrecúška, nikdy sa nám to celkom nepodarí. Dosiahneme to však pomocou vzduchotesných vrchnákov. Mäso vydrží čerstvé na miesto 3 až 9 dní, zelenina a salámy na miesto 5 až 14 a syry dokonca až 40 dní. A čo treba urobiť, ak chcete potraviny použiť? Stačí stlačiť ventil na vrchnáku, do nádoby vojde vzduch a je to. Pri používaní vzduchotesných vrchnákov nepotrebujete ani baterky, ani elektrinu. Stačí odsávač vzduchu, ktorý odsaje vzduch z nádoby tak dôkladne, že potraviny zostanú čerstvé. Prečo si nedožičiť raňajšiu kávu s tou pravou arómou? Prečo jesť zvlhnuté sušienky, keď si pomocou vzduchotesných vrchnákov môžete pochutiť na čerstvých a chrumkavých? Prečo sa obávať, či sú potraviny, ktoré mienite dať svojmu dieťaťu ešte čerstvé? Máte predsa vzduchotesné vrchnáky. 4 univerzálne vrchnáky a odsávač vzduchu. A to nie je všetko. K sade dostanete aj zátku na fľaše s rovnakým účinkom. Je ako stvorená na uchovávanie vína, oleja, kečupu a podobne. Zavolajte nám na číslo 07 55 56 70 70 a my vám ihneď pošleme VacuFresh. Vzduchotesné vrchnáky len za 1190 korún. Váľajú sa vám pod kreslami chumáčiky prachu, máte všade toľko prachu, že vás špina drží v šachu? Potom potrebujete statickú prachovku Static Duster. Neuveriteľne výkonnú zberačku prachu, ktorá ušetrí polovicu času potrebného na upratovanie. Skúste sa dotknúť akejkoľvek televíznej obrazovky a prachovka sa tak nabije, že sa vám zježia vlasy. Statický náboj je taký silný, že nečistoty a prach naň doslova naskakujú. Obyčajné prachovky s pierkami prach iba víria, ale statická prachovka ho pritiahne a odstráni z každého povrchu. Ľahučko a jednoducho očistí vaše najobľúbenejšie ozdoby. Pohodlne sa ňou čistia žalúzie, okenice, siete a mriežky. Čistí bleskovo a rýchlo. Očistí aj monitor, aj plochu pod ním a je ideálny pomocník všetkých priateľov Wi-Fi súprav, CD platní a stojanov. Nič nevyčistí rýchlejšie knihy v knižniciach. Statická prachovka prenikne do každého kútika, do každúčkej medzery. Stačí sekunda a krhké duté predmety sú opäť čisté. Dekoratívne otvory na kreslách sú zase ako nové. Je to najlepší pomocník na utieranie ornamentov a ozdôb na nábytku, ktorý odstráni prach z rastlín a umelých kvetov. Vymetie každý regál a každý kút. Neuveriteľný statický pomocník. Ale to nie je všetko. V cene je ešte jedna statická prachovka s prídavnou rúčkou ako stvorená na čistenie lustrov. Vyčistí každúčku priehlbinku. Všimnite si, ako sa zohne, aby sa dostala aj tam, kam neprenikne nič iné. Ideálny mob na upratovanie pod posteľami a ako prídavok dostanete ešte maličkú prachovku na každodenné čistenie menších ploch a drobností. Čaká vás statická prachovka, prachovka s prídavnou ručkou a maličká prachovka. Všimnite si ešte raz, ako na ňu nečistoty doslova naskakujú, a to z akéhokoľvek povrchu. Statická prachovka je pomocník, ktorý vám ušetrí polovicu času na upratovanie. Zavolajte nám hneď na telefónne číslo 07 55 56 70 70 a okamžite vám pošleme Static Duster, statickú prachovku len za 699 korún. Aj vám sa zdajú tieto pneumatiky nevkusné? Aj vy sa chcete zbaviť nadbytočného tuku? Vyskúšajte AB Toner. Pomôže vám navždy sa rozlúčiť so vysnutým bruchom a nadbytočnými tukmi. AB Toner je pomôcka, ktorá vám pri minimálnej námahe zaručí tie najlepšie výsledky. Pozrite, aké je to jednoduché. Len 5 minút cvičenia denne a po 3 týždňoch budete mať pôvabné pevné brúško s elegantne napnutými svalmi. To sú svaly. A tá dokonalá postava. Pri cvičení s AB Tonerom dokonale posilňujete všetky brušné svaly. Prednosťou cvičenia s AB Tonerom je, že nezaťažuje chrbticu a nespôsobuje neželané vedľajšie účinky. Cvičiť môžete aj doma pri sledovaní televízneho programu. Iba 5 minút cvičenia denne s AB Tonerom a o niekoľko týždňov budete mať pás tenší o 10 cm, pôvabné a pevné brucho a po pneumatikách neostane ani stopa. Len 5 minút denne s AB Tonerom a nevkusné brušiská sa o niekoľko týždňov môžu premeniť na štíhly driek. A čo na to užívatelia? Roky a tehotenstvá chtiac nechtiac zanechajú stopy, ale treba s tým niečo robiť. Keď som si kúpila AB Toner, manžel sa mi spočiatku posmieval. Teraz ho používa aj on.
Musím priznať, že s výsledkom som spokojný a najlepšie na tom je, že som ho dosiahol takmer bez námahy. Kým som nepoznala AB Toner, leto ma vždy pristihlo nepripravenú. S AB Tonerom ma už nič neprekvapí. Sedím si doma, denne cvičím 5 minút a výsledok vidím už po niekoľkých týždňoch. Stačí 5 minút denne a vaše pevné, pôvabné brúško vám zdvihne sebavedomie. Zavolajte nám hneď na číslo 07 55 56 70 70 a okamžite vám pošleme AB Toner praktický posilovač len za 1199 korún. Od tejto chvíle si môžete dožičiť vkusné vyprážané jedlo, ktoré má podstatne menej kalórií ako obyčajné vyprážané jedlo. Neveríte? Však uveríte. Predstavujeme vám neuveriteľne zázračnú panvicu. Táto jednoduchá a pritom účinná nádoba vám zarúči strumkavú a chutnú chuť vyprážaného jedla s použitím iba kvapky oleja. Zázračná panvica sa na prvý pohľad neodlišuje od obyčajnej. Dovoľte, aby sme vám odhalili jej tajomstvo. Je to originálny patentom chránený sklopovitý prúd horúceho vzduchu. Horúci vzduch sa dvíha a krúži v nádobe, takže umožňuje rýchle a rovnomerné